tutto male. Ajo,
Bratislavskú tretiu ligu dať ako nápad a nemuseli nič iné robiť. Pre mužstva to bude cestovanie, akože aj týmto, čo ja viem, že dolný Kubín, tam spadneš východ a ty tam budú takto cestovať hore dole. Majo, dopredu! Nikto.
Čujte, keď volal ich niekto. No tak, tam nemá čo robiť. To je pravda, že rozhodca sa ide prejsť. No to by si mal ustražiť tento umedzný. Červenom tak. Áno, áno. Splínula. Áno.
Ma che non ha finito.
Pozor! Kurva!
máme. Ešte Održ si to tam! Udalič! Pol na vrat! Alič, kud! Já se tak podáváš! Jedna minúta, Matej Vanko, ďalší gól, Lajmeri vedú už 2-0. Helenik, preferenca, preferenca! Dobre, Mare, dobra, kruj! Ja sam je odpok!
Jeden! Neboj sa tam na utýknu, čo dej. Podory, podory! Podory! To je ono, pekne, ej, ač. Ide do Roma, poď Roma, ješte! Dobre, dobre. Ej, toto sú... Nebojte takéto špeky, chlapci. Opatrne. Samo! Ustoj! Servus! Je paša? Áno, áno. Vloži. Žena ti vytáhne nohy a... Poď, Jurko, se. Má sledujci so samou, poď. Co dostal, že sme dali dva góly? No vidíš, podarilo sa. Dobre, málo, dobre. A rohy dva góly. Áno, áno. Tak ište mu. Ale to nejde.
Pane Bože, je tu 2 metre a ide sa tam ona ešte ten mali. Ešte ja to tam bielam, no, pomaly, hej. Ja som ti zvukiem zistil 26. mája a ja som si čutre 26. júna a ja som si kde tam vyprával. Ježiš hovorí, Bože, však ja som zistil. Je to možné, toto? Do prázdnej brány? A nikomu sem... Výborné, ale dobre! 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 Musí sa ti ospravedlniť. Ale... ale... ešte ja sa už... Poď, Roma! Erik, poď, Erik! Áno, áno, áno.
Ja neviem, čo je s Damianom. No. Musím mu zavolať, či sa už ome. Áno. Konevecka, za Adamu. Áno. To je ono, pekne. Poďme na veľite či niekde. Dobre. Preberím! Tady Tomáš, no. Toho, toho, no.
Ivan sa volá. A čo má ten Ivan? Áno. Ale ten bránkar. Prvý polčas sa skončil. Bránkar po šumku nevidí. Pomodlí. No. Musím mať strach, bloky.
nechaj parás! Dobre, to je ono. Dobre, ale utekáš a potom zastaviť. Bojuješ ak potkaj, nechaj rozkúť. Načo sa ti nerozkúť. Pojore! Ne, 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 bude tady organizací, to nebude. Teraz ne. Teraz nebude, že? O rok, ne, až o rok. No. To by, to by ja nebolo fér. No, no, no. Čak určite, no. Áno, áno, je to. Thank you.
Pa Henko. Romáko, doprava do volného kontoru, čekaj. Poď. Áno. Na kraj, vítaj, hráči, na kraj. Áno, áno. Ktorý z tej party je dôležitý? Áno, áno, áno. Kúza. A čo je? Čo sa deje? Taký nevaja! Ej, to bolo zle. To bolo zle. Dále za dadám, dále za dadám! Cože? Brňa? Brňa. Ne, neviem, teraz som ani nebol. Ja mám stále práve! Jaro, nebol, že? Maťko, pozor, tu zádu! No. Nevadí, podole! Aby si mieli Poďme mu na čáru niekto!
Ešte Horvát bol. Mielo za tebou! Výborné, Mare! Súverem. Výborné! Nejde lomda na Mare.
Paťo, Paťo, jebe! Ano. No, tak, ja spokojný. Ano, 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 ano.
9. minúta, žltá karta, hráč domácich číslom 3, Tomáš Uhler. Na to sa skončil Vajnoris Dolan Lab 2-1.
Tribunu domáci, Matej Vanko, autor Robokovo v prvom polčase. Zatleskáme Vajnorákom a hlavne dvojci David Jakubec a Peter Belobrat, ktorí dnes odohrali v domácom prostredí posledný zápas za naše seniorské Ačko, takže potles pre týchto dvoch matadérov, ktorí odohrali uvaného. Potles dobrých zápasov. Ďakujeme aj všetkým divákom, že prišli dnes sa pozrieť na predposledný zápas tejto improvizovanej polovičnej sezóny. Máte sa. Myslím, že tým pádom sa dá. Áno, áno.